Na začiatku to boli štyria dosť vtipní stredoškoláci. Urobili pár predstavení a potom prišiel nápad na televíznu reláciu Štvorkolka. Tá získala ocenenie nie len na Slovensku, ale aj v Čechách. Divadlo pri Kolkárni sa stalo miláčikom Handlovej a ich predstavenia boli vždy vypredané do posledného miesta. Od posledného predstavenia uplynulo 5 rokov. Naši vtipní stredoškoláci sa nám stratili z očí a dorástli na solídnych tridsiatnikov. Báška Špániková vyštudovala herectvo. Dnes je členkou umeleckého súboru divadla Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene a čerstvou doktorkou umenia. Aj Igor Suchý vyštudoval Akadémiu umení v Banskej Bystrici. Talentovaný herec je na voľnej nohe. Braňo Čukan je pedagóg za probáciou dejepis a etická výchova. Pracuje ako zástupca riaditeľky Handlovského domu kultúry. No a Martin Čukan je politológ. Určitý čas bol našim televíznym kolegom, dnes je ministerským euroúradníkom. Keď sme už prestali dúfať, že ich ešte uvidíme, ohlásili svoj nečakaný comeback. Čo hovoríš na comeback? Teším sa. Na čo si spomínaš tej éry, keď hrávali tak pravidelnejšie? Tie ich bláznivé napady. Málo vecí dokáže naplniť dom kultúry a oni povedia to, čo my chceme a srandovne, takže preto sa tešíme. Je to taký oddych? Je to oddych, samozrejme, a hlavne sranda. Je málo vecí, na ktorých sa schutí. Ja napríklad dokážem zasmiať a toto je jedna z nich. Čo je na nich také? Čo vám ja viem povedať? Som často vonku odcestovaný, ale tak, keď je príležitosť, idem pozrieť určite račak. Každý sa zabaví, keď môže, a na nich sa je stále na čo zabávať. Výborne, že sa vrátili. Chodili sme pravidelne a veľmi sa tešíme. Stále sme zatiaľ boli stále a dúfam, že budú pokračovať ďalej. Oni sú jedineční, pre mňa sú perfektní improvizátori, ja ich mám veľmi rada. Nám to strašne chýbalo, tých 5 rokov je veľa. My spolu hrávame, ale nie vždy vo štvorici, takže hrávame dvaja, traja, tak sa striedame celých 5 rokov, ale tá štvorica nám veľmi chýbala. Ja som v tom momente, keď mi volali, varila akurát sviečkovú, tak som všetko nechala tak. A utekala som zakričať na balkón, že húra. Ale nie, nie to, my sme sa tak spontánne medzi sebou bavili, ale keď mi prišlo proste na facebookovú stránku taký prvotný plagát a s termínom, tak ja som fakt sa nevedela dočkať tohto dňa. Bolo to také, jak za starých čias a môžem povedať, že už po dlhom, dlhom čase som sa tak dobre nezasmial ako s týmito troma bláznami. Nebali ste sa, že ľudia zabudli, že neprídu? Bolo to ťažké na začiatku, práve kvôli tomu, že sme mysleli, že po tých 5 rokoch to bude mať iné grády, ale už prvé predaje tých vstupeniek naznačili, že to bude geniálne, lebo sa tie lístky v podstate minuli jak teplé rožky. A to nám takým spôsobom dodalo sebavedomie, že fakt máme tu v Handlovej meno a že ľudia stále potrebujú takú srandu, humor a potrebujú sa uvoľniť a majú dosť starostí v živote, tak myslím si, že dúfam, že my im pomôžeme sa z toho nejakým spôsobom aspoň na tie 2 hodiny nám to zapomniť. Divadlo pri Kolkárni počas comebacku predstavilo svoje best of. Scénky Feministka, Koza, Bobisti či Bôžik ich diváci už dokonale poznajú. V čom sa ty cítiš najlepšie? Mne sa strašne páči Koza. Strašne. Potom sa mi veľmi páči Matka v Sirote, lebo to je proste taká švihlá ženská, čo to celkom rád si dám. A potom sa mi páči v podstate skoro všetko. Mám veľmi rada scénku, kto to bol. Lebo tam sa vybláznime. Takisto Jarku Kotočovú milujem a aj všetky, skutočne všetky. Ja v podstate som ani nevlastnou vinou som sa vyprofiloval ako mentálne zaostalý, takže ja v podstate všade hrám mentálne zaostalého a asi mi to ide najlepšie, keď ma stále obsadzujú do týchto úloh. A preto Maky si ty skvelý. To je ťažko povedať. Každá postava, v každej postave mám niečo, len neviem, čo sa týka Senky Koza, tak tu nemám veľmi rád, ale všetci ju zbožňujú. Začína to byť asi trošku inak, ako som si to predstavoval, že Žabecká? Nepokazte si to. Takže, z čoho sa skladá ako za školská Krstia? Vidím ťa. No, z čoho? Nehovor tobie! Krstia! Koza školská sa skladá. No.
Poď. Skladáko, kolena, ramena, femena. No, prestáv, čo. Povedz mi to, douška. Koza školská sa skladá z trupu a štyroch môhov. Nádhera, muá. Takže, čo urobím ako prvé predtým, než vyskočím na kozu? Vidím ťa, krstník, vidím. Moment, krstňuj tam, poď. Predtým kozu podojíme. Ja ťa podojím, človeče. Predtým, než vyskočím na kozu, ide náprav. Teraz sme si to opakovali. Pri tom kotúle. Kotúli. Takže to znamená, že stojím, ruky sú spriamené, všimnite si, pánva je pevná. Poď si chytiť. Vidíš to? A... No, dobre. Takže stojím, pevná pánva a noha ide dopredu. Pánva, urobím malý pohup a noha ide dopredu. Vyráža dopredu, nohy sú, ruky sú už dole a kontrolujem sa, aby mi koza čo? Neušla. Meno? Ide druhá noha, vidím, že ma niekto počúva, že krsťo, naopak tu nevidím nič. Uchopím kozu, zarazím jemne pánvu. Bola som naozaj veľmi zvedavá, či životná realita neobrala našich priateľov o zmysel pre nezmysly. Neobrala, skôr naopak. Zahrali výborne, dokonca možno ešte lepšie ako kedysi. Jednoducho dozreli. Sme zodpovednejší, trošku sme si urovnali veci, čo sa týka profesijného a súkromného života, ale čo je podstatné, že chceme, aby tam bol štart, nie len nejaké stretnutie. Baška, keď sa lasím do toho, keďže ty si profesionálna herečka? A tak nie, že kecala, my sme tak zohratí, skôr po tej technickej stránke sme to dávali do poriadku, svetelná zvuková réžia, aby to klapalo a mali sme aj technickú skúšku, aj kostýmovú skúšku, všetko sme mali pripravené, generálka bola vlastne včera, čiže deň pred predstavením a dnes už v úplnej takej pohode sme. Muž, fuj, snaží sa byť galantný. On vám totiž, milé dámy, rozumie. Smiešné. A pritom vás vyzlieka pohľadom, až len očami sa snaží rozopnúť vašu podprsenku. Ve to poznáte. Každá z nás, aj ty určite, už v živote zažila ten pátravý pohľad, ktorý jednoznačne hovoril. Kde máš ten háčik na podprsenke? Ukáž mi ich, vybali ich na podprsenke! Nič iné, len tento vtip. Čo sa to tu pasie za kozičky? Prichádzajú k vám. Úprene sa vám dívajú do očí. On jednoducho potrebuje len zistiť strih vašich nohavičiek. Nič viac. Len kvôli výskumu. Chlapi sú, milé dámy, zbytoční! Nech žije feministické hnutie! Život bez podlasy! Na konci predstavenia na pódium vystúpil host a krstný otec comebacku herec Ľubomír Pavlovič. Nemali by ste chuť to s nimi skúsiť? Lebo keď ste vybehli na to pódium, tak som chvíľočku zabudla na to, že som kdesi čítala, že ste pred nejakým piatkom oslavovali nejaké narodeniny a mala som pocit, že ste ich kamoš. Pokojne povedzte, že 6.10. No, samozrejme, ja totiž to moja mama mi hovorí, že som večný puberťák, ešte furt som puberťák. Takže ja ako to mám tak ako v génoch a tak sa aj správam a mám taký pocit, že tak sa aj poberiem tam ako puberťak. No, oslovili ma, tak možno to bolo zo žartu pred týmto predstavením, pred touto obnovenou premiérou, alebo ak by som to nazval tak pred premiérou, že či by som niekedy s nimi niečo trošku ako nevytesal. No tak ma to potešilo. Vytesajte. Nemám žiadne zabrany. Myslím si, že ani budem sa dokonca veľmi tešiť. Spokojný som bol, výborný, tak ako vždy. A máte nejakú obľúbenú postavu? Všetky sú super. Boli výborní, fakt fantasticky. Dostali sme sem pozvanie, ale fakt úplne vôbec neľutujem, že sme sa zúčastnili. A odkiaľ ste prišli? My sme zo Slian.
Aj slzičky tiekli od smiechu? Určite áno, určite áno. Boli sme fakt, som veľmi prekvapený, že niečo takéto sa vlastne uskutočnilo, že niečo takéto vzniklo. Fakt veľmi, veľmi pekne ďakujeme. Úžasný, krásny, taký ako vždy. Takže nesklamali. No určite nie, ja som sa nesmierne tešila, teším sa na každé ich vystúpenie. Som šťastná, budem z tejto eufórie ďalší týždeň žiť. Toľko spontánnosti a toľko napaditosti, invencie a toľko bezprostredného humoru je málo kde vidieť. Všetká česť na zdravie. Na zdravie a na úspech. Nech sa im darí, lebo sú skvelí.